Kandidujem za poslanca Mestského zastupiteľstva v Čadci. Ako predsednička jednoty dôchodcov Slovenska v Čadci, ktorá má 500 členov, sa snažím o vytváranie dobrých podmienok pre našich členov a seniorov a dôchodcov vôbec v našom meste. Problémom najväčším, ktorý pociťujem aj ja, aj všetci seniori, sú, že nemáme vlastné priestory, tak ako je to v iných mestách, kde využívajú každý deň tieto priestory na svoju prácu, či už na stretávanie sa, či už na rôzne záujmové činnosti. Chcem, aby v našom meste seniori ozaj mali to dôstojné miesto na aktívne starnutie, pretože viem, že majú ozaj snahu byť aj nápomocní a mestu a samozrejme, že aj svoje voľné chvíle chcú využiť na aktívne starnutie. Z akého dôvodu podporujem inžiniera Vražela? Moja spolupráca s ním a vôbec so seniormi bola veľmi dobrá. Viem, že si váži všetkých dôchodcov a že pristupuje k ním veľmi úctivo a máme len tie najlepšie skúsenosti.